counting days since my love up and got lost on me. And every breath that I've been taking since you left feels like a waste on me. Čauky. No, máme po karanténe, dokopy asi 15 dní sme boli doma, takže sme konečne dneska niekam vypadli. Juhu. Vybrali sme sa do Veľkej Fatry na vrch Krížna, tretí najvyšší vo Veľkej Fatre. A už zo spodu vidíte, že tam je sneh, paráda, super počasí máme. There must be something in the water, 'cause every day it's getting colder. 200 metrov stúpania za nami. Takto žltá turistická trasa ide po bývalej žiazdovke. Mega strmé. Ideme až tam na ten hrebeň. No, ako sa vám ide? Dobre, prekvapivo, nie je až taká zima. Rádne počasie. Ľučko je, vietor fúka trošku, ale to... Sme skoro hore. Pauzu, lebo nám je zima a ideme si dať niečo dobré pod zub, teplú čaj a medovničky. Medovničky z Vianoc. Ranka je zmrzlinár, klasika, tak musíme trošku pozohrievať čajíkom. Je to zima, no. Water, 'cause every day it's